O prezidentovi 2024 sa dnes budeme rozprávať s bývalým premiérom Mikulášom Dzurindom a diplomatkou a političkou Magdou Vášariovou. Ja mám klasické vychovanie. Dobrý večer. Tak dobrý večer. Dobrý večer. Ja som sa pozdravila. Dobrý večer. Vítajte v Košiciach. Ďakujeme, že ste prišli. Ešte poviem krátky pokyn. Samozrejme, otázky môžete pánovi Dzurindovi aj pani Magde. Pani Magda mi povedala, že takto nie pani Vášariová. Kratšie, áno. Ušetríme čas. Môžete samozrejme klásť aj více slido.com hashtag sme naživo, všetko spolu a bez diakritiky, takže ja budem jedným očkom potom pozerať aj na môj telefón a pozerať sa, čo vás zaujíma. Začnime tým, že kde sa momentálne nachádzame. Prezidenti dávajú správu o stave republiky. Tak aká je správa o stave Slovenska, pán Dzurinda? No, mali by sme začať trošku optimistickejšie. Lebo to nevyzerá dobre. No tak čo vám poviem? No, nevyzerá to dobre. Trma, vrma, chaos. Riešime problémy, ktoré nedajú odpoveď ani lekárom, ani zdravotným sestrám, ani študentom. Iste nie som sám, ktorého to vyrušuje. Budem sa snažiť vyjadrovať mierne. No, prosto nie je to dobré. Musíme to vydržať a hlavne popracovať, aby to dlho netrvalo. Aby sme ľudia, ktorí si vážia našu príslušnosť k západnému svetu, k euroatlantickým štruktúram, ktorí si vážia slušnosť, ktorí chcú normálne vychovávať deti, vnúčatá, ako ja už aj teraz. No prosto, aby sme sa schopili a zvládli to tak, ako v období pána, ktorého meno nerad vyslovujem, pána Mečiara. No. Žijeme v tom istom podobnom období. Je to veľká skúška pre Slovensko, veľká skúška pre slovenskú politiku, veľká skúška pre občiansku spoločnosť, ktorá ale prejavila, chvála pánu Bohu, opäť sílu a porozumenie pre to, čo sa deje. Takže v konečnom dôsledku vyhráme. Otázka znie len tak, že kedy, za akú cenu, koľko to bude potom stáť. A ako dlho bude trvať to opraviť? A ako dlho to bude treba opraviť, áno. Sa pýtate, alebo len konštatujete? Nie, to som skonštatovala. Áno. Som vás doplnila. Áno. Pani Magda, vy máte akú správu o stave republiky? Ja som prišla včera večer z Bruselu a tam sme stáli cez obed a protestovali sme, alebo spomínali sme na nezmyselnú obeť Janka a Martiny. A tam nestáli len Slováci, čo tam pracujú, a europoslanci a ľudia naozaj v tej hornej polky, ale bol tam napríklad šéf európskych novinárov, ktorý vás spomínal, že proste mapujú, ako na vás útočia. Takže povedala by som, že v porovnaní s rokom 98, ktorý som zažila, sme v lepšej situácii v tom, že nie sme takí osamotení. Oni nás pozorujú, všetci nás sledujú, čo urobíme, samozrejme. Takže nevidím to až tak beznádejne. Nie sme taká black hole, ako hovorila Madeleine Albright. Len to musíme zvládnuť. Musíme si uvedomiť, že v roku 2002 boli Poliaci v podobnej situácii, keď poľskí voliči zvolili absolútne nekompetentných, no štvrtá cenová skupina ľudí do parlamentu a trvalo im to veľmi dlho, ale zvládli to. Zvládli to. No tak teraz musia zvládnuť to, čo zostalo po 8 rokoch pána Kaczyńskeho a to je, môžete si to predstaviť, ako 8 rokov mečiarizmu. Hej? My sme mali len 4 roky, a aj tieto voľby boli istým spôsobom ešte dozvuk mečiarizmu. Takže tí Poliaci to budú mať veľmi ťažké. Dúfajme, že nám ešte proste ľudia okolo nás, možno Česi, trochu pomôžu. Pán prezident Pavel jasne vystúpil. A tak. Takže
Ja sa bránim tomu, aby som to videla tak, ako mi mnohí ľudia hovoria, že stadiaľ to treba teraz odísť a ja tu nebudem. A to ja si ako keby niekto na nich čakal vonku. No nečaká. A to si treba uvedomiť. A ak sa dá niečo urobiť, a hlavne mladá generácia, môže to urobiť doma. A ja na to čakám. Takže ja už mám len pár rokov, lebo ja už nie len, že túto dedo vedľa mňa sedí. To si ešte v živote nepovedala. Kam sa ponáhľaš? Ja už mám len pár rokov pred sebou, ale nesmiete ma sklamať, vy mladí. Toto je pred vami a ja vám držím palce a podporím vás vo všetkom, čom budete potrebovať. No vy ste obidva vlastne spomenuli Vladimíra Mečiara a mečiarizmus. A obaja ste zažili aj Vladimíra Mečiara, aj Roberta Fica vo viacerých jeho vládach. Obaja ste v tom čase boli aktívni politici. Tak je toto, čo teraz sledujeme, prerod toho pôvodne nádejného proeurópskeho mladšieho Roberta Fica na práve Vladimíra Mečiara, alebo sme príliš prísni, keď takto povieme? Ja? No, ono... Ty si šéf. Tieto prirovnania vždy trošku zvádzajú, alebo by som povedal, ponúkajú pasce, pretože doba bola iná, obaja sú iní. Mečiar mal možno trošku iné pohnutky pre svoje také robustné správanie, ako má Fico. Mečiar chcel byť otcom vlasti, chcel byť tvorcom slovenskej štátnosti. A Fico uteká pred tým, pred čím všetci vieme, že uteká. Čiže ono porovnávať tieto persony je pomerne ťažké, ale samozrejme rozumiem vašej otázke, lebo sú rysy, ktoré ich veľmi spájajú. Tou základnou črtou v mojich očiach je, že sú to ľudia, ktorí prosto nerešpektujú fakty, nerešpektujú partnera a majú veľmi silné autoritatívne sklony. Najkrajšou vlastnosťou demokracie alebo liberálnej demokracie je, že prosto chcem vládnuť, lebo som presvedčený, že mám niečo v rukáve. Že prídem s nejakou dobrou daňovou politikou alebo dotiahnem tú krajinku voľakde do nejakých dobrých štruktúr, do nejakej dobrej spoločnosti. A to je celkom normálne. Ale súčasťou tej normálnosti by malo byť aj to, že keď prehrám a keď ľudia dospejú k záveru, že niekto iný je spôsobilejší, no tak teda zrazujem opätky, poďakujem sa za to, čo bol a tú moc odovzdám. Žiaľ, toto nie je príbeh ani Vladimíra Mečiara, ani Roberta Fica. Toto ich veľmi spája a toto je najnebezpečnejšou črtou podľa môjho názoru ich charakteru a politiky. Neochota odovzdať moc, nerešpektovať demokratické pravidlá, znásilňovať médiá alebo využívať to, čo za mojej doby až tak nebolo, a to je ten internetový priestor, to Eldorado. Fico nemá problém pustiť čokoľvek, ale ani Mečiar nemal. Čiže tu niekde tie črty sú veľmi, veľmi hmatateľné, evidentné, spoločné pre oboch pánov. No, dá sa, pani Magda, niečom tá doba, teraz myslím, porovnať, nie tak ani tí politici, lebo mnohí hovoria, že síce aj v 90. rokoch bola polarizovaná tá doba a tiež sme teda smerovali k nejakému autoritárstvu, to, na tom sa asi zhodneme, ale zároveň dodávajú niektorí, že vybuchovali auta, chodili tu holohlavé tlupy mužov, po celom Slovensku mlátili ľudí, strieľali sa tu mafiánske skupiny. Tak v čom sa dá tá doba porovnať a v čom sa naopak nedá? No, nedá sa porovnať, pretože dnes my žijeme v takom spoločenstve medzi spojencami, o čom nemohla generácia môjho otca ani snívať. Ani snívať. Máme nad sebou bezpečnostný nárdážnik NATO. Sme medzi najbohatšími krajinami sveta.
No, ja viem, že Slováci potrebujú nariekať, to je taká stredoeurópska vlastnosť a nikto sa neprizná, že má trochu viacej peňazí. A potom príde nejaký hlupák a vymá mi od tetky 27 tisíc eur. Hej. Čiže nedá sa to porovnať. V 98. sme boli absolútne ohrození. My sme sa mohli stať vlastne klinom ruského vplyvu v strednej Európe. A dnes tu mohli Rusi už inštalovať rakety a tak ďalej. Mohli sme byť takým Bieloruskom. Ja som povedala pánu Mikulášovi, že keď sme sem išli autom, že ja pokladám za zázrak, že sme z tohto unikli. Pretože ja som bola preto veľvyslankyňou vo Varšave, pretože Američania a Briti nechceli druhé otvorenie NATO. A my sme v tom prvom neboli. Čiže je to úplne iné, absolútne iná situácia a my musíme s ňou aj iným spôsobom bojovať. Kým Mečiar bol... Ja som mala tú čest, že som bola v roku 90-91 pár mesiacov jeho poradcom. Hej. To bol človek, ktorý nevedel, do čoho ide. Hej. On netušil. Pamätám sa, že som mu rozprávala o tom, že Slovensko je druhou najväčšou tranzitnou krajinou plynu. On ma veľmi pozorne počúval a potom sa na mňa díval a hovorí, a Magduška, a čo keby sme? A ja som hovorila, pán premiér, prepáčte, ale však máme medzinárodné zmluvy uzavreté. A on povedal, no a čo? A vtedy som pochopila, že to je človek, ktorý je úplne niekde inde. Hej? A Robert Fico, istým spôsobom by nám malo byť ho ľúto. Pretože začínal ako asistent pri Európskom súde. Iná vec je, že napísal knihu, ako by sme sa mali vrátiť k trestu smrti. No tak to proste, to si musíme uvedomiť. Potom bol veľký proeurópsky politik. Však mali sme patriť do jadra. Hej? A teraz mu už zostalo len zabojovať o kotlebovských voličov a hrať sa tento bývalý internacionalista, potom Európan, hrať sa na nacionalistu. No nejde mu to. A to je veľká tragédia, pretože on skutočne mohol, lebo určite je to politický talent, on mohol byť vlastne dnes európskym politikom sociálnej demokracie a tak ďalej a tak ďalej. A je z neho nula. Lebo on je nula. Najstrašnejšie ale je, že vlastne urobil za 3 mesiace Slovensko sa vytratilo. Slovensko prestalo mať akúkoľvek váhu. Akúkoľvek. Nikto sa nebude zaujímať vlastne, že čo Slovensko, ako Slovensko. Lebo to je, viete, ako na dedine, keď dievča stratilo dôveru, poctivosť, no tak veľmi ťažko sa k tomu vrátite späť. My sme pracovali aj z dve vlády pána Dzurindu na tom, aby to Slovensko vlastne získavalo tú dôveru. A teraz sme ju stratili behom 3 mesiacov. A to je to. Nedá sa to porovnať s mečiarizmom. Nedá sa to porovnať. Ale budeme musieť skrátka začať znovu, ale máme iné podmienky. Sme so spojencami a tak ďalej. No len musia všetci voliť. V 98. roku 86% mladých ľudí bolo voliť. Oni rozhodujú. Dôležité je, aby si mladí ľudia uvedomili, že nesmú nechať nás, staré babky, o tom rozhodovať. Jasné. Jednoducho, vy musíte rozhodnúť o svojej budúcnosti. A to je kľúč k tomu. Takže podľa mňa nemá
pán Fico, pán Kaliňák a už vôbec nie ten kinder management, čo majú okolo seba, nemajú žiadnu budúcnosť. Akú budúcnosť majú? Samozrejme, že ale úplne všetko, v čom budeme žiť, sa rozhodne v novembri v amerických voľbách. No, predtým budeme mať ešte tie prezidentské. Tak my sme vlastne túto diskusiu nazvali Prezident 2024, pomoc vláde či protiváha. Tak to je niečo, čo začalo zaznievať v tej kampani pán Dzurinda. Myslím, že teda obaja kandidáti, ktorí sa zrejme dostanú do druhého kola, ak sa nič závažné ešte týchto 5 týždňov nestane, hovoria. A jeden teda hovorí, že chce byť protiváha a druhý hovorí, že chce ten pokoj a že on bude teda ako keby skôr tá pomoc. Ako by ste na takto položenú otázku odpovedali vy? Má byť teda prezident pomoc vláde alebo protiváha? Na takto položenú otázku by som odpovedal, že je nesprávne položená. Uvediem príklad. Pozrite sa, my nemáme druhú komoru parlamentu, nemáme senát. Čiže inherentne, to znamená z podstaty svojho postavenia, sa očakáva, že prezident, prezidentka budú chrániť ústavnosť a keď budú mať pochybnosti, tak ten zákon šmaria naspäť do Národnej rady. Čiže že z podstaty tej funkcie musí byť ten prezident svojím spôsobom protiváhou. Na strane druhej si zoberte zahraničnú politiku. Keď sa pozriete do ústavy, tak zistíte, že prezident vlastne zastupuje Slovensko navonok. Keby prezidentka Čaputová chcela, tak chodí aj na Európske rady. Ale za tie roky sa vypracoval taký nepísaný konsenzus, že premiér chodí na Európske rady, na samity a prezident chodí na naťacké samity. Niekedy som sa s pánom Gašparovičom dohodol, že pôjdeme buď obaja, alebo ma tam poslal, ale vždy som bol si vedomý toho, že budem rešpektovať, keď sa pán prezident Šuster alebo pán prezident Gašparovič rozhodnú na ten naťacký samit ísť. Ale tam sa už patrí rozprávať v súlade s vládou. V konsenze s vládou. Čiže oboje. Čiže áno, v niektorých pozíciách ten prezident by mal si byť vedomý svojej povinnosti hľadať súzvuk s vládou, a to je hlavne tá oblasť zahraničnej politiky. A zase na strane druhej by sa nemal rozpakovať bez ohľadu, či to bude, ja neviem, vláda progresívneho Slovenska, Korčok bude prezident, tak im ten zákon vráti, pretože mu jeho stav, jeho úradníci, právnici povedia, že tam nie je niečo v poriadku. No, na strane druhej, ono v dnešnej dobe, keď vidíme, čo sa odohráva, nás to láka sa postaviť na jednu stranu. Vybrať si toho kandidáta, teda poraziť tých druhých, len je to veľmi nebezpečné. To je veľmi háklivé, pretože keď prezident stratí ambíciu tak trošku vyvažovať a obrusovať, tak potom tá polarizácia sa bude len stupňovať a so stupňujúcej sa polarizácie z pravidla nič dobrého nepríde. Takže zhrniem a počiarknem, mne sa tie hesla nepáčia ani z jednej, ani z druhej strany. Považujem ich za nepravdivé. Je treba, aby sme si boli vedomi postavenia prezidenta, aby sme premýšľali, kto má najlepšiu výbavu spĺňať jednu aj druhú funkciu. Raz teda pochváliť vládu, niekedy ju preplieskať, upozorniť. Veľa sa odohráva pred kamerami zbytočne. Čiže ten prezident sa nezdá, teda hovoria mnohí, že je iba figurka, čo môže byť do istej miery pravda, ale má obrovskú moc, má slovo. Môže kedykoľvek vystúpiť v televízii, môže kedykoľvek vystúpiť v Národnej rade, môže kedykoľvek si pozvať lídrov politických strán. Medzi nami niektorí to aj robili. Aj v nedeľu potichučky, neboli tam kamery, keď sme si sadli, povedzme, v prezidentskom paláci. Či asi tak. No, pani Magda, sú prezidenti odkázaní na konflikt s premiérom? Lebo ukazuje sa, že takmer vždy v histórii to tak bolo. Asi najviac teda Michal Kováč, ktorý sa dostal až do takého konfliktu, že mu vládna moc uniesla syna. Pán Šuster, ten vracal pomerne výrazne túto pánovi Dzurindovi zákony. Andrej Kiska už je nepravoplatne odsúdený. Vyzerá, že tiež možno účelovo. Zuzana Čaputová tiež v konflikte až takom, že hovorí, že nevládze. Ono to vyzerá, že akoby z podstaty tej funkcie to vždy bol konflikt s premiérom. Nie je to len konflikt s premiérom, ale s koalíciou. Lebo my našťastie máme vždy koaličné vlády. Ale ja si myslím, že to je tak, ako povedal Mikuláš, my si týkame, takže
prepáčte. Je to pochopiteľné. Ale môžem hovoriť, keď si povedala, pán Mikuláš mi to tak robilo dobre. Aha, tak dobre. Ale nie, srandujem. Tak môžete si povykať, akože v pohode, odvysielame to. Ako povedal, proste v tým, že nemáme senát, to znamená, nemáme proste ešte iné teleso, ktoré by vlastne posudzovalo zákony a mohlo tiež niečo urobiť, ktoré je volený úplne iným systémom. Hej? Čo nám teda veľmi chýba, ja sa vraciam k tomu, že sme parlamentnou republikou a zmenili sme zákon a volí prezidenta, prezidentku ľud. Hej. Tým sme vlastne porušili a nezmenili sme ostatné zákony a Slovensko nie je poloprezidentským systémom. A to podľa mňa robí veľké problémy. Veľké problémy. Pretože kým bol teda prezident, prezidentka volené v parlamente, tak tam muselo byť 51% poslancov, ktorí mu dali hlas a tým pádom prezident mohol ísť do parlamentu a tam bolo 51% poslancov minimálne, ktorí ho mohli v niečom podporiť. Ja som sedela 10 rokov v parlamente, prišiel, to je jedno, ktorý prezident a ten parlament s ním nič nemal. No a to je dobré či zlé? No, nezdalo sa mi to. A preto napríklad niektoré tie politické sily, kde sú ľudia, ktorí nie sú dobre vychovaní, jednoducho sa zdvihli a odišli. Pokojne. Ale to robil aj Mečiar Kovačovi a bol vtedy ešte zvolený v parlamente. No, to hej, no ale tam boli iné väzby. Hej. Ale jednoducho, pozrite, ja v tom vidím problém. Pozrite sa na českého prezidenta Zemana. On išiel do druhej kadencie a mohol si robiť, čo chcel, bez akejkoľvek kontroly. A to sa mi zdá, že to nie je celkom dobré. Keby sme boli urobili poloprezidentský systém, prosím, ale my sme urobili z prezidenta úplne osamelú osobu. Veď to je niečo strašné byť dnes prezidentkou, prezidentom. Totálne osamelá osoba, ktorá nesie vlastne celú republiku a jej problémy na svojich ramenách. To je neuveriteľne ťažká funkcia. Takže ja sa nečudujem, že sa tí ľudia pod ňou hrútia. Hej? Tak pán Gašparovič sa nerútil, ale to asi kvôli niečomu inému. Takže tak on nebol v tom konflikte, lebo on aj v nejakom bode vyhlásil, že je akoby člen Smeru. To je jeho výrok, čiže možno si to týmto aj uľahčil, nie? Ale viete, on bol, aby sme sa trošku zasmiali, on bol napríklad jeden báječný prezident pre veľvyslankyňu. Ja som bola jeho teda zástupcom v Poľsku. On nehovoril žiadnym jazykom. Kde som ho postavila, tam som ho našla. Viete, to co... Ale na môj dušu, a to je veľmi dobré pre veľvyslankyňu, nesmejte sa. Prišla som s ním, jeho nikto nepoznal, on nikoho nepoznal. Ja som pri Šusterovi, ja som nemohla na sekundu od neho odísť, pretože on bol veľmi taký živý, áno, behal hore dole. Vedel veľa jazykov? No, nehovoril dobre ani jedným z nich, ale... nejako zásadne, ale musela som ho strážiť, čo komu povie. Hej? Pán Gašparovič prišiel, ja som mu povedala, tuto sa postavte, pán premiér, prídem o pol hodinu. Išla som, vybavila som, rozprávala som so všetkými, čo som potrebovala, vrátila som sa a on tam stál. Takže zase, ja neviem, no. Môžem sa trošku zamiešať do toho? Absolútne. Alebo sa bojím, že kde to skončí. Zaujala ma tá vaša posledná otázka, lebo som o tom rozmýšľal, že aké sám by som mal očakávania od prezidenta, keďže som aj niečo preskákal aj s jedným, druhým, tretím. No,
Tá funkcia na jednej strane je protokolárna, na strane druhej je tam niekoľko pascí, ktorým by bolo dobre sa vyhnúť. Jedno z tých pascí je, že napríklad tí prezidenti sú tlačení politickým spektrom, ktoré si na ňoho alebo na ňu robí nárok, že vieš čo, alebo viete čo, no nemali by ste vrátiť iba zákon, ktorý evidentne nesúladí s ústavou, ale povedzme, prečo také vysoké dôchodky, alebo nízke dôchodky, alebo nízke dane, alebo vysoké dane. Alebo však toto škodí školstvu, zdravotníctvu, niektorým. Tam by ten prezident mal byť šikovný a prosto zdržať sa toho. Mal by rešpektovať. Toto, čo povedala pani Vašáriová, je prosto pravda, že sme... To je moje maslo, tá priama voľba prezidenta. Ale ja som nekritizoval. Ja viem, Magduška, no nevedeli sme zvoliť 10-krát, 11-krát po Kovačovi prezidenta. Však to bolo na hanbu sveta. Tak som nahovoril Šustera, že musí to risknúť a že tú priamu voľbu vyhráme. Tak dali ste mu to vtedy aj do koaličnej dohody? Že chcel to, tak to tam mal. No. Aj sme ho zvolili nakoniec. A za to mi daroval jeden skvelý čierny kabát, keď som tu chodil v Košiciach s ním kampaňovať. Dodnes mi ešte slúži. No ale teda vrátim sa k tej podstate. Prezident by si nemal dokazovať svoju veľkosť tým, že bude posudzovať, čo je sociálne spravodlivé, alebo čo je ekonomicky efektívne. Toto je záležitosť prosto vlády a opozície, parlamentných strán a predovšetkým vlády. Ale prezident, dobrý prezident, by mal byť nad týmito vecami. Prosto on nie je exekutíva. A mal by využívať svoju moc tam, kde je nezastupiteľný. Nikto nemôže zavolať premiéra a lídra opozície a trošku ich tak prefliaskať. Dievčatá, chlapci, však je tu Slovensko, hej? To si vybavte vo voľbách, ale tak trošku myslíte aj na krajinu. Toto by som očakával od slovenského prezidenta. Magda, ako je volený rakúsky prezident? Ty si odborník na Rakúsko. No, priamo. No, dobre. A nikto o ňom nevie v Rakúsku. No nikto... dobre, lebo Rakúsko je federálny štát. No, zostaňme, prepáčte, vás len trošku odmodrím, že zostaňme doma. Vieš, len som chcel ilustrovať, že ono sa dá vykonávať, tá funkcia tak pekne vyvažujúco, aj keď ste volení priamo. Ale inak treba povedať, že Zuzana Čaputová, myslím, že sa o to snažila, ale bohužiaľ tá druhá strana úplne nechcela takto vnímať ten prezidentský úrad. Ale pán Dzurinda, využijem, že teda ste boli ten premiér, ktorého asi z toho, čo hovoríte, zrejme sem tam niektorý z tých prezidentov trošku prefackal, keďže ste to viackrát spomenuli. Hej. Tak ako vlastne vyzerá vzťah premiéra a prezidenta? Vy ste teda mali najprv Rudolfa Šustera, Košičana, domáceho, a potom Ivana Gašparoviča. Tak ako často ste napríklad s Rudolfom Šusterom komunikovali? Akým spôsobom? A spýtam sa aj pod otázku, ako ovplyvnilo potom váš vzťah, ktorý sa neskôr zlomil a nebol veľmi dobrý. Hovorí sa, že najmä kvôli tomu, že keď teda bol v kome, tak ste ho zbavili dočasne tých právomocí a že ho to veľmi urazilo. Tak toto bol ten zlomový bod, keď sa to pokazilo? Nie. Ja som sa na to ani nehneval, pretože bol veľmi chorý, prišiel z toho Innsbrucku v takom stave, akom prišiel, bol plný emócií. Ja som s tým vedel žiť, s Migašom sme ho čakali na letisku trošku. Samozrejme, ma to trafilo, keď takto na nás vyšiel, ale každý sme len človek. Prisahám vám, že to so mnou v konečnom dôsledku nič neurobilo. A možno vás prekvapím, bude to tu fádne, nie preto, že som v Košiciach, a nie preto, že mi svojho času nalial tu dobrý koňak a dosť veľa. To si pamätáme. Nie všetko by ste museli. To, že som zabehol maratón, to si nepamätáte. To si tiež pamätám. No ale čo som to chcel? Neuveríte mi, ale ja som mal so Šusterom aj s Gašparovičom normálne dobrý vzťah. Aby som nerozprával len vo veršoch. Tak vám poviem, že mi raz zavolal prezident Gašparovič, s tým som si stále vykal, aj dodnes si vykám, a mi hovorí, pán premiér, pristalo mi na stole návrh odvolať Migaša a Vajsa z postu veľvyslancov. Normálne sa mi ľudský prihovoril, či na tom niečo získam, či ich tam nenechám ten rok a pol doslúžiť. Na čo také prudké gestá? Tak ja nie som veľmi mäkký človek, možno sa zdám, ale veľmi nie som. Ale nezdáte. Nie. Nie. Ale vyhovel som mu. Viete, ako často som bol už u prezidenta Šustera? To bolo úplne bežne, však z úradu vlády. Ja som tam chodil behať do prezidentských záhrad. Z úradu vlády do prezidentského paláca ste za 7 minút. Bežne mi prezident Šuster zatelefonoval. Príď na kávu. A už mi povedal, čo ho trápi. Čiže podľa môjho názoru, aj keď to takto nemuselo vyzerať, keď ma raz vyzval, aby som abdikoval, prezident Šuster nemal dobrú náladu v ten deň.
ak sa na ňo niekedy hnevám, tak za to, ale prosím vás pekne, no tak koľko výziev na to, aby som abdikoval, ja som v živote zažil, že? No tak jedna plus, jedna mínus. Čiže shrniem to a počiarknem to. Ja musím povedať, aj keď Šuster a Gašparovič boli politicky z iného cesta, ako som ja. Viete, čo fungovalo to? No a odvtedy sa tá politika asi trochu vyostrila, môžeme možno povedať. Je to taký hodnotiaci úsudok, ale tak sa mi to javí. Tak môže premiér aj povedať prezidentovi, že vieš čo, nemám čas, neprídem? Tak môže, ale normálny premiér to povie poprvé slušne a po druhé mu povie, vieš čo, Rudo, tak neprídem o 10, prídem o 14. Dohodneme sa. No skôr sa pýtam na to, že teda predpokladajme, že najbližšie roky bude premiérom Robert Fico a dajme tomu, že by vyhral teda Ivan Korčok, predstavme si to, a zavolá si ho do paláca a Robert Fico tam 6 mesiacov nepríde. Môže sa to stať, ale viete, no, každý sme iný. Kľúčovo vie, že akú máte pohnutku. Ja viem, prečo som išiel do politiky. Ja som išiel do politiky, pretože som chcel prezidentovi dokazovať, že ja som mačo. Ja som mal iné záujmy, aby tu východoslovenské železiarne neskolabovali s tým kinder managementom Rezešovským. Mňa trápili úplne iné veci. Čiže viete, ja s vami nedokážem držať krok, lebo ja niekedy nieže nedokážem interpretovať správanie sa Roberta Fica. Navzdory tomu, že som fotbal s ním hral už v roku 1990, keď bol normálny. A dneska mnohým veciam nerozumiem. Alebo rozumiem a sú veľmi smutné. Čiže viete, keď jeho východisko je naprosto iné, ako bolo moje východisko. Keď jeho páli niečo úplne iné, ako mňa pálila 25% na nezamestnanosť v tomto kraji. Tak ja nemôžem sa... To sa nedá vteliť do jeho kože a do jeho psychiky. Za normálnych okolností by som vám povedal, no samozrejme, že ten Fico povie, pán prezident, prídem. Alebo vieš čo, daj mi hodinu viac. Alebo dve hodiny viac. Vieš čo, mám tu delegáciu. Že sme normálni ľudia. Ja si nepamätám za 8 rokov, čo som bol vo funkcii, že by som mal konflikt takéhoto druhu. No nemal. Normálni ľudia sa predsa musia dohodnúť. Pani Magda, vy ste teda dlhoročná diplomatka. Tak poďme trošku k týmto dvom kandidátom, ktorí zrejme teda budú v tom druhom kole, predpokladajme. Ivan Korčok je tiež dlhoročný diplomat a on v podstate bol celý svoj život v službách štátu, v diplomatických službách štátu, až teraz tie posledné roky bol ministrom zahraničných vecí. A to, čo zaznieva ako kritika z toho druhého tábora, je, že je to nejaký žoldnier, čo robil aj pre Mečiara, aj pre Dzurindu, aj pre Fica, že je nejaký zapredaný. Tak čo by ste na túto kritiku povedali ako tiež diplomatka? On slúžil Slovensku. A to si treba uvedomiť. Pretože to sú kariérni diplomati, a on bol kariérny diplomat predtým, a jednoducho robil všetko preto, aby slúžil Slovensku. Tí diplomati neslúžia jednotlivým politikom. To vôbec nie je pravda. Tí diplomati, aj keď sú to excelencie a tak ďalej, sú úradníci Slovenskej republiky. Čiže to sú také rečičky, ktoré sa hovoria ľuďom, ktorí si nedajú dve a dve dohromady. Hej? A to treba jasne odmietnúť. Diplomati slúžia Slovensku. A Ivan Korčok, inak som mu prednášala, tam bol môj študent, takže voľte ho, že mojich študentov musíte voliť. Aj Káčer bol, aj Miro Vlachovský bol. Takže prosím vás, to je moja prosba, keď už som ich vychovala. Takže musíme si uvedomiť, že síce diplomati sú tzv. Preferovaná ako keby kasta, ale sú to úradníci. Samozrejme, že ich riadi minister zahraničných vecí, ale niektorí ani nevedeli, čo všetko musí ten diplomat urobiť. A Ivan Korčok slúžil na tých najťažších postoch. Čiže je to jeden z najskúsenejších ľudí, má najväčšie kontakty, hej, lebo každý ho pozná, bol v Washingtone a roky bol v Berlíne, bol hovorí dokonalou nemčinou, hovorí dokonalou angličtinou. Proste je to človek, ktorý je pripravený a musíte si uvedomiť, že možno nebude pán Mikuláš so mnou súhlasiť, ale najlepšie informovaní ľudia vôbec sú diplomati. Tak si vyberte.
Môžem sa zamiešať? Lebo tá otázka je jedna z kľúčových. A keď počúvam, lebo to nie je nové celkom, na čo ste sa opýtali, a keď počúvam tieto otázky, tak vtedy si veľmi hmatateľne, silne až fyzicky uvedomujem, že vlastne to, čo vyčítajú Korčokovi, je jeho najväčšia sila. Spomnite si, čo som hovoril pred 10 minútami, že ten prezident by mal mať zmysel aj niekedy s vládou, aj niekedy proti vláde a tak. No ale keď niekto vyčíta Korčokovi, že vedel fungovať za Fica, že vedel fungovať za mňa, že vedel fungovať ešte aj za Matoviča, však to je vynikajúca kvalifikácia. Ale vážne to teraz myslím. To znamená, že tomu človeku ide o moc? O moc. Ide. V týchto dňoch ide. O vec, som chcel povedať. Ide o vec. A myslím si, že Korčokovi naozaj ide o vec. Viem si živo predstaviť, ale možno, že aj Pellegrini v tomto smysle do istej miery, viem si predstaviť, že prosto ten Korčok dokáže sa tej funkcie zmocniť a fungovať tak, ako sme si povedali. Že toho Fica zavolá a povie mu, pozri sa, no tak budeme tu hodinu, dve, štyri, päť, ale však nech sa musíme dohodnúť. Podľa mňa Korčok na toto má. No, to som chcela práve povedať, že predpokladám teda, že by ste obaja povedali, že budete voliť Ivana Korčoka, aj z toho, čo hovoríte, to tak teda ako vyznieva. Hej, tak sa skúsim spýtať na Petra Pellegriniho z opačnej strany, že prečo by jeho príbeh, ak by sa stal prezidentom, nemohol byť podobný ako ten príbeh Michala Kováča. Tiež vošiel do tej funkcie ako spolustraník HZDS a postupne sa v tej funkcii osamostatnil a bol vlastne nakoniec protiváho Vladimíra Mečera. Tak nemôže mať takýto príbeh Peter Pellegrini? No, nemôže mať, pretože ja pána Kováča poznám z roku 90, keď bol predsedom teda federálneho parlamentu a bola som ho osobne varovať pred Mečiarom. A on ma vyhodil. Nechcel o tom počuť. Potom som bola za pánom Čičom, ktorý bol vo vysokej funkcii, a hovorila som mu, že prosím vás pekne, ale nemôžete podporovať pána Mečiara, pretože raz, dva, tri, štyri. A pán Čič mi povedal pamätnú vetu: Magduška, my to vieme, ale on nám vyhrá voľby a potom ho kopneme, viete kam. A ja som povedala, ja sa obávam, že on kopne vás. A stala sa tá druhá vec. Čiže pán Kováč, ako by som to povedala, áno, ja som vám povedala v aute, že ja dneska môžem hovoriť úplne otvorene, pretože ja už neusilujem o žiadnu funkciu. Ale pán Kováč bol otočený proti pánu Mečiarovi. A ja som sa toho zúčastnila. No a nemôžu otočiť aj Pellegriniho? Nie. Nie. Pretože tam je iná väzba. Iná väzba. Pán Kováč bol nezávislý v tomto slova zmysle od pána Mečiara. A tu je iná závislosť. My ešte stále nevieme, aká celá. Ja pána Pellegriniho poznám, keď mal asi 20 rokov, alebo koľko, v Banskej Bystrici. A tam je to o niečom úplne inom. Samozrejme, môžeme mať podržtašku. A ja to poviem otvorene. Ale musíme si uvedomiť, a máme presne u našich severných susedov jasný príklad. Ak dnes potrebuje Donald Tusk, môj aj tvoj kamarát, proste vrátiť to Poľsko z tej iliberálnej situácie do normálnych európskych pomerov, k tomu najväčšie proste prekážky hádže pod nohy, je prezident Duda. Pretože pán prezident Duda bol a je a stále je len nástrojom a podržtaškou pána Jaroslava Kaczyńskeho. Tam je sťažená situácia, nie, lebo oni musia prelamovať veto ústavnou väčšinou, ktorú nemajú. Čiže on ich drží v šachu vlastne. Absolútne. Totálne. Čiže tam na poľskom probléme vidíme, že nesmieme urobiť. A my sme predsa boli, my Slováci sme boli múdri. Vždy sme volili protiváhu. Skoro vždy sme volili protiváhu. Hej, pána Kisku, pani Čaputovu. Pretože my vnútorne cítime, že nie je dobré, aby mal jeden človek všetko.
To skúsili Poliaci a teraz na to veľmi doplatili a bude to v Poľsku veľmi dlho trvať a minimálne ešte 2 roky, kým sa vlastne zbavia tohto slabého a závislého prezidenta. Takže ja sa na to dívam aj z mojej skúsenosti s Poľskom. Rozumiem. Pán Zurinda, ja teraz pripravujem takú podcastovú minisériu o každom prezidentovi jeden diel, takže mám celkom akože napozerané aj napočúvané tie archívy. A teda vy ste ako premiér v roku, myslím, že to bolo 2001, zažili od prezidenta Schustera takú pomerne kritickú správu o stave republiky v parlamente. Ako nepríjemné to je, keď ste premiér a sedíte v tom parlamente a vypočujete si takúto správu? No hlavne, keď je neobjektívna, tak blbé. To si myslí každý premiér, nie? No, tak hej. Ale zase, no, aby som vás nerozplakal, keby som tu teraz tvrdil, jak som trpel pri tej správe, tak by som trošku klamal, no. Čiže vám to bolo jedno? Nebolo mi to jedno. Jasné, že mi to nebolo jedno. Ale zase som si bol vedomý jeho kompetencií, mojich kompetencií. Bol som si vedomý, alebo myslel som si, prečo to hovorí, chcel sa zapáčiť médiá, myslel som si to takto vtedy. No, ja som mal zase svoje dôvody bojovať, pretože, ako ste to pekne povedali, bolo to v roku 2001 a to sme neboli ani v polovici našich rokovaní s Európskou úniou. Toto som mal každý boží deň na zreteli. Verte alebo neverte. Každý boží deň. Koľko je tých kapitol negociačných? 33. Kde sme? 11. Bože, ešte 2/3. Čiže viete, tak som sa pozeral na pána prezidenta Schustera. Povedal si, vedel som, že mám väčšinu v parlamente, zatlieskali mu, opozícia tlieskala do zbesnenia. Keď vám nejaký premiér povie, že mu to robí dobre, tak trepe. Nikomu to nerobí dobre, keď ho prezident vyzýva, aby odstúpil. Ale ja som dobre rozumel sám sebe. Prečo to zvládnem, prečo ma to nerozhádže. Išiel som ďalej. Tak položím tú otázku inak. Prečo niektoré správy, kritické, veľmi kritické správy o stave republiky od prezidenta majú takýto efekt, čiže nazvime to možno nejaký. A niektoré mali za efekt, napríklad tá správa o stave republiky od Michala Kováča, že padla vláda Vladimíra Mečera. Čiže prečo niektoré majú takú silu a niektoré nie? Rozprávame sa pomerne voľne, tak môžem byť niekedy aj tak mierne impertinentný. Môžete byť. Toto bola vaša najlepšia otázka. A viete prečo? Lebo poukazuje naozaj, to myslím teraz celkom vážne, famózným spôsobom na to podstatné. Prosto ten Schusterov útok na mňa nebol férový. To bola blbina. Absolutná blbina. Pustite si to, keď to máte naštudované. Rád by som si to vypočul dnes. Čo tam na mňa narozprával. Vy ste tu Košičania. A pán Schuster, viete, čo na mňa porozprával Barščo? Popísal. Korzár sa to volá, nie tu? Choďte do Korzára, čo všetko na mňa napísal. Ale skoro mi je to šuma fugno. On si svoje prežil, poznáme jeho background. Ja som si svoje prežil, čiže väčšiu drámu z toho som nikdy nerobil, ako je treba. Ale Michal Kováč, to bolo niečo úplne iného. To sme všetci vedeli prosto, o čo ide. Že sa postavil za správnu vec, správny čas, ťažkej chvíli, riskuje, že ho ten válec zvalcuje, lebo Mečiar to bol iný válec. To Fico. Čiže to je rozdiel, pani Kovačiš-Hanzelová. Toto bola epizóda, pre mňa trošku je smiešná, úplne nepravdivá, ale Michal Kováč a pán Mečiar, tam išlo o život. A doslova o život. Pani Vašariová, vy ste v roku 99 kandidovali za prezidentku. Aké ťažké to je kandidovať za prezidenta a prezidentku? No, keď ste prvá, tak je to enormne náročné. Poprvé, ja som... Je to rozkošné, že tu sedíme vedľa seba. Ale a vy ste tam aj inak mali ešte taký krem de la krem, nie? Ja som išla proti vláde Mikuláša Dzurindu. Pretože vláda Mikuláša Dzurindu mala svojho kandidáta na prezidenta pána Schustera. A ja som išla... Ja som bola vlastne dôsledok výsledku volieb 1998, kde vlastne mimovládny sektor mimoriadne pomohol vlastne získať hlasy a umožnil Mikulášovi Dzurindovi tú síce príšernú 7 bolo tých strán, čo si mal v koalícii? 9. Mm. No,
tak ako teraz Donald Tusk. Áno. 9. Čo bola teda strašná vec. Ja som rozumela, že jednoducho, pokiaľ by mňa podporili ako za prezidentku, no tak vlastne nemohol zostaviť vládu, pretože tam bol pán Schuster, hej? Ale tretí sektor si v tom roku 99 potreboval vyskúšať svoju silu. Hej? To znamená, my sme pomohli vyhrať voľby a budeme mať kandidáta. Boli dvaja kandidáti predo mnou, tí to odmietli a nakoniec to došlo na mňa, lebo však ja som bola súčasťou toho tretieho sektora a viedla som Slovenskú spoločnosť pre zahraničnú politiku. Veľmi dôležitý think tank. Čiže prišli na mňa a ja som, musím sa priznať, 3 týždne som rozmýšľala, pretože vedela som, že nemôžem vyhrať a ísť dopredu prehrať tých volieb je hrozné. Bol tam argument, že 96% ľudí na Slovensku ma poznalo, čiže nemala som ten problém, ktorý teraz vytýkajú napríklad pánu Korčokovi alebo tak. A po tretie, mala som len peniaze vlastne tretieho sektora, teda mimovládnych organizácií. Ale povedala som si, že ja som bola ako prvá žena Slovenka veľvyslankyňa. Potom som bola prvá žena, ktorá bola štátnou tajomničkou v ministerstve zahraničných vecí. Ja mám takú, zrejme v osude napísanú takú tú osudovú pionierskú úlohu pre ženy. A tak som si povedala, že ja proste pokúsim sa ten sklenený strop pre ženy rozbiť. A ste dostali nejaké také tie štandardné stupidné otázky na ženy? Že kto bude variť deťom? Denne, niekoľkokrát. Ale viete, čo bolo? Či to Milan Lasica prežije, že nebudete doma? Áno. Čo s deťmi a tak. Áno. Ja nikdy nezabudnem, a bohužiaľ to musím povedať, nikto na mňa horšie a hnusnejšie neútočil ako ženy. Príšerne. Pamätám si v Liptovskom Hrádku, tuto stáli muži, tí, ja neviem, či ma počúvali, ale v každom prípade boli ticho. A tu stáli ženy a celý čas, čo som hovorila, kričali. A prečo ty nejdeš domov do kuchyne? Choď tam, deti ti plačú. Bolo to veľmi ťažké. Boli samozrejme aj humorné momenty. V noci ma prevážali niekde. A zastavili sme sa na pumpe. A tak ja som išla niečo, som si tam kupovala. Tam stál taký trošku ovínený taký robotník, lebo mal tie robotnícke šaty. A díval sa na mňa, zaostril a ukázal na mňa prstom a povedal, toto mi má vládnuť. Takže, ale zrejme som predstavovala nejakú silu, pretože potom vlastne pár dní pred voľbami vystúpila pani ministerka financií vlády pána Mikuláša a prehlásila, že keď by som náhodou vyhrala tie voľby, tak padne slovenská koruna. To povedala Brigita Šmegnerová, či kto? Áno, pani Brigita Šmegnerová. A ja som to považovala, dodnes to považujem za najväčšiu perfidnosť, pretože vybrali ženu, aby mi to povedala. A to, takže ste, to ste zariadili vy, pán Dzurinda? Lebo tento príbeh počujem prvýkrát. O tom sme nikdy nehovorili. No vidíte, tak máme premiéru. Viete čo, tak až taký perfidný nesom. Magduška išla proti návrhu vlády, ale mne to nič nerobilo. Prosto ja som mal svoj záujem, iný záujem. Tá vláda by naozaj nebola vznikla. Slovensko by nebolo v konečnom dôsledku v EÚ, nechcem to ani domýšľať. No ja som sa veľmi modlil vtedy, aby sme toho Schustera zvolili. No inak vy ste tam mali ešte takú, že s vami spolu kandidoval teda Vladimír Mečiar a Jan Slota? Dobre si to pamätám? Áno. Bolo nás 11 vtedy, hej. A naozaj bolo nás 11, áno. Áno, bolo nás 11. Ja som bola jediná žena. A nikdy nezabudnem na to, ako ma postavili na tú poslednú debatu. Tu stál Mečiar, ktorého ja som naozaj veľmi dobre poznala. A tu stál na takej debničke pán Schuster, lebo on bol menší ako ja. Hej? Takže...
A postavili ma medzi tým, ja som protestovala. Tuto stáli Ukrajinci so zbraňami. Pamätáš sa? Ukrajinci so zbraňami? V Markíze, áno. Uh-huh. V Markíze. A tu boli pripravené otázky proti mne. Hej? A tie otázky mi dávali mladé dievčatá. A to si musíme uvedomiť, že jednoducho, ak chcú ženy a potrebuje Slovensko také normálne ženy, vzdelané, jasne profilované, charakterné a tak ďalej, že musíte si vy, ženy, a aj vy, pani Azelová, musíte si uvedomiť, že vy musíte byť oveľa silnejšie, oveľa schopnejšie, ale že to Slovensko vás potrebuje. Potrebuje tie ženy. Jednoducho potrebuje, tak ako teraz potrebujeme pani prezidentku Čaputovú. Jednoducho bez nás táto Slovensko nepohne, dievčatá. Je to jasné? Je len skromne, že aj chlapcom je to jasné. No, kto to mal podľa vás najťažšie ako prezident? Mne sa žiada povedať, že Michal Kováč, pretože to, čo sa mu udialo, akým spôsobom na neho útočil Vladimír Mečiar, že to celé skončilo tým unesením Michala Kováča mladšieho, aj potom už tie nechutné veci, že tie hodiny, ktoré mu odpočítavali tie posledné dni a naozaj tie mítingy na tých pasienkoch, kde nevyberaným spôsobom o ňom rozprávali, tak cítite to rovnako, že Michal Kováč to mal zo všetkých prezidentov najťažšie? 100%. Bolo to obdobie medzi nami, no sem tam, už keď som sa dostával aj medzi vtedajšiu elitu v opozícii, tak Čarnogórsky ma začal brávať aj domov pánovi prezidentovi v Dubravke hore. Mal taký celkom pekný, neveľký domček. Tak po večeroch aj sa nám trošku vysťažoval, aj sa radil, ako sa k tomu všetkému postaví. No a potom v 97., keď už sa teda ukazovalo, že budem v budúcej koalícii alebo formácii lídrovať, najprv som bol formálne, že hovorca, tak raz Čarnogórsky hovorí, vieš čo, ideme do Ameriky. A ja hovorím, áno, na čo my ideme do Ameriky? No musíme ukázať, že Slovensko nie je iba Mečiar. Tak sme boli štyria, Ferošebej, Černák, Ľudo, Čarnogórsky a ja. No, do smrti nezabudnem, keď sme samozrejme začínali sme na ambasáde vo Washingtone, bol tam Lichardus, ty si ho pamätáš. Ja, akademik Lichardus, taký človek, o ktorom som si nebol istý, do akej miery je s pánom Mečiarom, kam možno, do akej nie. No ale sme si tam sadli a Jano Čarnogórsky si mi svojimi rukami, pán veľvyslanec, tak povedzte nám, aké renomé Slovensko má v Amerike. No, pán veľvyslanec vyhol obočie, chvíľu bolo ticho a potom hovorí, no viete, pán Čarnogórsky, ja ráno sa vždy trasiem pri ranej káve, keď otváram noviny a ukludním sa, keď zistím, že sa tam o Slovensku nič nepíše. No a potom nám ukázal New York Times, kde boli tie odpočítavacie hodiny, čo nainštaloval Flašík, či kto? Fedor Flašík, áno. Fedor Flašík. No čiže bola to strašná doba a ten Michal Kováč zrazu ako, prepašte za výraz, on už nežije, ale ako chlapec z východu, z Ľubiše, z okresu Humenné, o ktorom sme si všetci mysleli, že je taká Mečiarová podržtaška. A koho sa postavil? A urobil to nefanfaronsky, pani redaktorka. To nebolo tak, že som tu majster sveta, ale na ňom bolo vidno, že sa bojí. Na ňom bolo vidno, jak sa trasie, ale sa teda postavil. To bolo ohromne pozbudzujúce pre všetkých, ako my na Spiši hovoríme, freedom fighters. Že sme sa teda postavili spolu s ním a v tom, aj v Košicoch sa tak hovorí. A že sme to nakoniec v tom 98. vybojovali. No a ešte mi povedzte, aby sme si to, lebo ja niekedy tak chcem dať kontext aj tej doby, aby sme sa necítili v takej depresii, lebo mám pocit, že máme takú celonárodnú skepsu. Hej. Tak ja mám takú obľúbenú rozhlasovú reportáž, ktorú si púšťam na YouTube, archívnu, ktorú myslím, že robil Karol Lováš, ešte tuším v Twiste. On to začína takým ľúbezným hlasom a hovorí, že teda pred prezidentským palácom sa stretli prívrženkyne Vladimíra Mečiara a strany HZDS. A ja už neviem, či žiadali nejaké vaše odstúpenie, alebo čo je. A povie, Karol na to povie, tu je zvuková pohľadnica. A začne sa, kde babky kričia, že Dzurinda je cigáň,
A potom to pokračuje s pevom Reš a Rubaj do krve. Tak skúste mi opísať, pán Zurinda, tú atmosféru, v ktorej vy ste vlastne nastúpili, hej? Že veď, vy keď ste teda išli s tým bicyklom po Slovensku, tak to akože asi nebola úplná sranda stále, hej? Čiže ako si to má predstaviť niekto? Ja mám teda 35 rokov, bola som vtedy dieťa, predpokladám, že sú tu mladí ľudia, ktorí si to možno vôbec nepamätajú. Tak skúste opísať tú atmosféru hustú, ktorá vtedy bola, aby sa nám tu tak možno trošku chvíľku ľahšie dýchalo, že si to tak predstavíme. Hej, no keď Magda povedala, že tá situácia bola nepomerne ťažšia vtedy, tak je to naozaj pravda, lebo ja som bol zúfalý. Zrazu som zistil, že som líder, ale ignorujú ma verejnoprávne médiá, nikam ma nevolajú. Fungoval to taký denník, že Slovenská republika, tí písali o mne toto, čo vy a všetko možné aj nemožné. No ja som začínal byť veľmi zúfalý a zrazu niekedy o 10. v noci raz v lete mi hovorí jeden kamarát, keď som sa tak sťažoval, že Bože, čo ja budem v tej kampani robiť? A zrazu on mi hovorí, ty behávaš maratóny, nie? Hovorím, no jasné. A čo nesadneš na bicykel? A ja hovorím, áno, čo? No však sadni na bicykel, však toho bicykluješ. Najprv som si myslel, že sa pomietol, že tej demenovky vypil trošku priveľa. Ale potom na druhý deň som išiel na chalúpu a musel som odbočiť ráno o 8. Z hlavnej cesty na vedľajšiu a skrátka nemohol som odbočiť, lebo celé hufy detkov, tetušiek, bicyklistov ráno do roboty. A vtedy mi to doplo. Chlapče, však to je geniálny nápad. Ľudový nástroj. No, či ja som absolvoval kampaň, asi 1500 km som urobil na bicykli. Boli ste fit vtedy, hej? Bol som fit. Však som, nie? No, však vyššia. Nie, stále ste, jasné, to som nechcela vôbec povedať. Ale veď sa pochváľte, pán Mikuláš, ako ste jediní vyšli hore na ten kopec. Áno, na branisku. Na branisku. Tých mojich mladých som tak vyhecoval, že traja to so mnou vydržali až hore na kopec, ale jeden potom normálne. To bolo ohromné. No, ale prečo to hovorím, ten bicykel? Tak aby som vám to ilustroval, tak pred Rožňavou mal som peloton, možno 350 ľudí, väčšinou mladých takýchto. A zrazu v strede cesty chlap so sekerou. A teraz hovorím tým mladým, hodí? Nehodí. Hodí? Nehodí. No, a hodil? Nehodil. Nehodil, len vulgárne mi nadávala. No tak, tá kampaň bola taká, že v Krásne nad Kysucou, to je mestečko také do oblúka, tak 1000 ľudí kričalo, že nežije Miky a 1000 ľudí kričalo, že Dzurinda je na K. To bol orchester neuveriteľný. Neuveriteľný. A bolo to, počkajte, ešte sa na to dopýtam. Bolo to vzrušujúce, alebo strašidelné, alebo nepríjemné? Akože, aké sú pocity človeka, ktorý takéto niečo absolvuje? Všetko. Všetko. Ešte spočiatku som nemal ochránku, tak choďte sa tam pozrieť do Krásne na Kysucov. Som utekal cez Borovicový les v strede námestia. Šofer mi povedal, že pán Dzurinda, ešte pol minúty už neujdeme. A vtedy som sa spamätal. Bolo to všetko v tom. V Bratislave, keď už ma Peter Šťastný, hokejista, sprevádzal, tak si predstavte, že nám asi 5 kilometrov pred nami Octavia hádzala takéto pripínačky pod kolesa. Polka môjho pelotonu dostala defekty. Všetko vajcia nám hádzali v tvrdošine, natvrdo do kolies. To bola divočina. No. Ale samozrejme, že na to rád spomínam, lebo bola aj strašná sranda. Vy ste použili jednu nadávku, ako na mňa pokrikovali, ale najviac a s najväčšou láskou spomínam na tietu, ktorá vo zvolenie už nevedela, ako má ma všetko dourážať. Tak nakoniec, lebo som sa na ňu pozeral a čo z nej vylezie, nakoniec z nej vyšlo také niečo, že ty Mirinda jeden. A vtedy som pochopil, že už keď tá pani je blízko toho, že sa ide naučiť moje meno, že som na dobrej ceste. No. Ja som si teraz spomenula, že v Kešmarku tiež, to bola veľké zhromaždenie, a tam stáli zase také ženy a jedna na mňa zakričala. A my vieme, že si celá chlpatá. Teraz mi to dovolí. Tak parafrázou Milana Šimečku, úžasné čosi, musím povedať. Dobre, poďme teraz na otázky z publika. Ja mám ešte pár záverečných otázok potom na vás, ktorými to uzavrieme. Opakujem teda pre vás pokyn, ak chcete mať nejakú otázku, slido.com, hashtag sme naživo, všetko spolu. Tak poďme teda na tie otázky. Ja to tu tak jedným očkom preskrolujem.
Katarína sa pýta o dozvukoch mečiarizmu. Prečo sa nám opakujú vzorce? Prečo nevieme voliť lepšie? A čo by nám pomohlo ako spoločnosti, aby sme teda nerobili tie chyby minulosti? Pýta sa Katarína. No, tak by som rád niečo pekné, múdre, šablónkovité, teda zrozumiteľné ponúkol, ale neponúknem. Prosto tie ups a downs pôjdu hore-dole. Pozrite sa v Amerike, aká je kucapaca a bude kucapaca. Pozrite sa ako šibe takému Španielovi, premiérovi, Sanchezovi. Prosto o Polsku hovorila kolegyňa, aké to bolo. Pozrite sa v Maďarsku, čo sa odohráva už celé roky. Čiže prosto tie vzopetia a zaváhania alebo aj pády zrejme patria k politike. Na túto otázku potrebujete kvalifikovaného sociológa. Mne otec aj starý otec hovorievali, že keď som vyrastal a keď už nevedeli, čo so mnou, ja som skrátka po tej papuli dostať potreboval. A otec mi to hovorieval s láskou. Môj otec bol učiteľom a tak pedagogicky vedel vyfackať, lebo mi potom dal aj o 10 minút najavo, že mám rád. A mal ma rád. Že vždy mi hovorieval, že od rozkoše aj kone dochnú a zrejme to tak platí. No. Čiže keď sa trošku pozbierame, keď v tých našich záhradách pribudnú auta, lebo ja sa nestačím čudovať, keď idem teraz na, ja neviem, na domáši som bol v lete minulého roku, no ja som tej dediny nepoznal. To všetko geniálne chodníky, som sa cítil aj niekde v Južnom Rakúsku, v každých vrátach dve auta, proste sme sa pozbierali, pozviechali Slováci. A niekedy, keď chcem tomu sám porozumieť, tak vám poviem to, čo hovorím sám sebe. Asi sme toho dostali veľmi rýchlo a veľmi veľa, no. Keď sa ma na to pýtajú v zahraničí, tak im poviem, viete čo, zrejme too much, too early. No. Asi, len si spomente, kde sme boli naozaj v tom 98. roku. Keď som chodil v Košiciach, vás nebudem urážať, ale som chodil po Banskej Bystrici po námestí a tí moji KDH-ckí kamaráti, som bol vtedy v KDH, tak mi ukazovali Mikuláš Černák, Kaštan, Mikuláš Černák, Mikula, všetky podniky na tom krásnom Bystrickom námestí mali zasponzorované. A dnes ma boli trošku srdce, ako klasik hovorí, keď to slovo sa tak nadužíva, to mafia. Matovič mi ho veľmi sprotivil. Matovič, mafia sem, mafia tam, to ešte netuší, čo je naozaj istná mafia. No, čiže trošku som sa rozhovoril len preto, aby som ukázal, z akého bahna za tak málo rokov sme sa tak pozviechali, že nám to ani nedochádza. Nedochádza nám, že máme ten internet. Nedochádza nám, že máme tie roamingy, neviem čo všetko. Rozumiete? Hranice otvorené. Študentské výmeny. Erasmus 1, Erasmus 2. Prosto aj tie pracovné príležitosti sú dnes o mnoho disponibilnejšie, ako boli kedysi. A tu niekde by som možno ten preslov zakončil, že asi po takýchto obdobiach vzletu, keď si potrebujeme uvedomiť, aby sme si to tak trošku aj vážili, tak potrebujeme to, čo sem tam otec prevádzkoval, môj otec aj na mojej tvári. No. Alebo ten prezident, ako ste to hovorili. Alebo ten prezident. No, dobre, ale teda ja už som mala niekoľko týchto debat s Ivanom Miklošom a kladiem mu dokola túto otázku, že či vlastne nebolo to tá vaša najväčšia chyba vo vašej vláde, to, že reformu školstva ste neurobili. Že ste urobili mnoho tých reforiem, ktoré posunuli Slovensko jednoznačne, ale teda, že toto ste prosto zanedbali. Na to mám veľmi jednoduchú odpoveď. No prosto nikto nie je Copperfield. Mal som šťastie na Mikloša, mal som šťastie na Kukana, mal som šťastie na Vašariovu, mal som šťastie na mnohých ministrov v oblasti zahraničnej politiky, bezpečnosti, obrany. No prosto nemal som šťastie na ministra školstva. Ani sa mi tie mena nechcú vyťahovať. Väčšinou to boli koaliční nominanti. Jurzica, Front. Vtáčnik. No a Front, KDH. No prosto nemal som šťastie. Niekde to išlo. Trošku som mal minimálne, trošku šťastia v zdravotníctve, ale aj tiež ten Rudo sa neskoro zobudil. Neskoro začal nosiť tie zákony. Zostali sme v tej reforme tak na pol ceste, akurát na tých 20 korunáčkach, keď si pamätáte. No. Čiže niekde, viete, no Mikloš mal takú bandu okolo seba na tom ministerstve financií, že keď bola Merkelová ešte v opozícii a chystala sa na prezatie úradu nemeckej kancelárky, tak u mňa bola, ako u premiéra, hodinu, u Mikloša bola 3 hodiny.
Rovná daň, ona bola fascinovaná. Tam boli takí frajeri Martin Brunsko, Vlado Tvaroška, tridsiatnici s britskými, americkými školami. Takže myslím, že dneska obvinený, ale môžeme pokračovať. No, ale som to povedal, lebo mu to patrí. To boli famózni ľudia. Čiže niekde vám ten rezor šlape, niekde máte šťastie, no Slovensko je dosť malé na to, je zázrak, že sme dali dohromady takú partiu vôbec, že sme sa vytiahli tam, kde sme sa vytiahli. Chápem. Pani Magda, mám tu pre vás otázku, o ktorej ste hovorili v backstage, takže predpokladám, že vás rozčertí. Dúfam. Anonym sa pýta názor na pani Šimkovičovú. Nie. To nie, ale nechce sa mi, lebo to je zabudnutelný človečik. Spomente si, kto bol ministrom vnútra, ja neviem, v Mečiarovej vláde. Nikto z vás si nespomenie. To nie sú ľudia, ktorými by sme sa mali neustále zaoberať. My sa musíme zaoberať kultúrnou politikou. A teraz poviem niečo, čo stále opakujem. My potrebujeme urobiť ešte jednu veľkú reformu. Ja viem, že ľudia sú alergickí na slovo reforma, ale my musíme urobiť kultúrnu v zmysle civilizačnom reformu. V zmysle civilizačnom. My stále sme v zajatí to je slovenskej rozprávky, že my sme všetci z tých chalúpok, a že vlastne, keď odídeme ako ajťáci z práce, takže si oblečieme geti a ideme proste, a že ináč chováme prasce v podstate doma. No nechováme. Sme normálni, moderní Európania. A musíme sa zbaviť tohto romantizmu, lebo tieto rozprávky máme od našich romantikov. Štúr tvrdil v človeku, ktorý mu platil Orla Tatranského, že vieš, ale ty nie si Slovák, lebo máš peniaze. To nás naučil Ľudovít, no bohužiaľ, urobil veľa dobrej práce, ale toto teda zmrvil v tomto zmysle, pretože bol iliberál samozrejme. Čiže my túto reformu ešte musíme urobiť. Mnohí mi hovoria, vieš čo, ale to je na dlhé roky. Prečo? Veď Štúrovci z nás urobili národ za pár rokov, naučili nás písať normálne po slovensky všetkých, hovoriť krásnou slovenčinou, dokonca ešte aj v Košiciach. Až na ten váš prízvuk občas. No ale to vám odpustíme. Ale... Uráža nás. Ale toto musíme urobiť. My musíme začať o sebe uvažovať ako o nesmierne úspešných ľuďoch. Mikuláš, prepáč, ale my sme predsa aj istým spôsobom strojcami toho, že my sme prešli tou neuveriteľnou tranzíciou a sme dokonca úspešnejší ako naši susedia. A my stále nariekame a hovoríme, že joj, ale veľmi sme chudobní. Ako hovorí Milan Kňažko, my sme takí chudobní, že už nie je ani kde zaparkovať. Pani Šimkovičová, to je jedno. V tejto vláde je skutočne jedno, kto tam je. Pretože tým skutočným ministrom všetkých ministerstiev je podľa mňa Robert Fico. On to všetko chce riadiť. A on to aj musí všetko riadiť. No a ona... No tak, dobre, no. A čím je ten človek nekompetentnejší, tým je pre neho prínosnejší. To si musíme uvedomiť. Pretože potom môže všetkých riadiť. Po mne sa ešte ozvalo také nečisté svedomie, že tej Kataríne som neponúkol koncovku. A tá koncovka spočíva v poznaní, ako som už naznačil, že prosto, viete, keď som bol mladý, tak ma učili v Amerike a kdekade, že nemôžeme demokraciu vnímať ako za večnú
for granted a že musí tam byť commitment a dedication a neviem čo všetko. Som to bral ako také frázy, klišé. No nie, nie je to klišé. Ani v Amerike to dnes nie je klišé. Čiže prosto treba prijať ako fakt, že o demokraciu sa treba starať. Každý deň. A každý deň. No a dnes pre generáciu mladých ľudí táto ťažká doba je famóznou výzvou, aby sme spolu všetci dokázali to, čo sme dokázali v 90. rokoch. No prosto po rokoch žní a dobrých časoch slnečných sú tu turbulencie. Máme niektoré výzvy, o ktorých sa nám ani nesnívalo. Tu pár 100 kilometrov na východ je vojna. Tak sa zase schopme. Však to je famózna príležitosť pre súčasnú generáciu, aby zase niečo pekné pre Slovensko, pre už nie aj spoločný európsky dom sme urobili. A to nie je klišá ani fráza, to je prosto obrovská výzva. Bolo by super, keby nás bolo veľa, takže to nebude trvať dlho na Slovensku, tento marazmus. Je tu taká pekná otázka. Chcem také pozitívnejšie vyberať, aby sme tak ako trošku dali ľuďom... Ešte pozitívnejšie? Nie, že aby sme pokračovali. Pokračujeme v tomto nastavenom tóne, pani Magda. Čo by ste poradili mladému inteligentnému človeku, pýta sa anonym, ktorý si myslí, že už nemá zmysel ostať na Slovensku? No, ja vám... Viete čo? Ja mám pre vás jednu radu. Choďte do Ruska. Choďte do Ruska, skúste tam byť ako v 19. storočí kritický novinár v Havlíček Borovský, ktorý bol veľký panslav a tak si povedal, že ej, ja sa predsa len do toho Ruska pôjdem pozrieť a vrátil sa a povedal, ja som tam išiel ako panslav a vrátil som sa ako Čech. Tam treba ísť. Ak máte pocit, že tu sa to nedá vydržať. To je moja rada. Pretože svet na vás nečaká. Svet, myslíte, no dobre, môžete ísť do Čiech a tak ďalej, tak to je taká tradícia, hej. Ale uvedomte si, že svet je dnes, a tu teraz bohužiaľ nemôžem byť veľmi optimistická, svet je dnes v zmene veľkej. A my ešte stále nevieme, kadiaľ sa tá zmena poberie. Takže máte možnosť stať sa bezvýznamným človekom niekde inde, alebo, keďže ste taký inteligentný, tak sa môžete stať lídrom vašej generácie. A držím vám palce. Pán Zurinda, anonym sa pýta, a inak však tento rok je 20 rokov od vstupu do NATO, že či by ste mohli povedať, ako sa rodil ten vstup do NATO z vášho pohľadu a že či má nejaký súčasný politik na to, aby sme z NATO vystúpili. No, rodil sa ťažko. My sme s pani Vašáriovou v aute pomerne významnú dobu venovali tomuto obdobiu. Pozrite sa, skrátim to. Prišiel som prvýkrát do Bieleho domu a hovorím prezidentovi Clintonovi na konci nášho rozhovoru. Pán prezident, mám jednu najťažšiu tému, ktorú som si nechal nakoniec. Povedzte, chceme do NATO. Viete, čo mi povedal Clinton? Zmeškali ste vlak. Tak som samozrejme trošku to aj čakal, mu hovorím, no ale my veľmi chceme. My sme medzi Českom, Maďarskom, Polskom. Niečo musíme vymyslieť. Chvíľu bolo ticho, na to mi hovorí, že no... Chýba nám taká konfigurácia, ako to configuration mi doteraz brní v hlave, ako bolo Česko, Polsko, Maďarsko. Není taká configuration. Ja zo zúfalstva som vyhrkol, pán prezident, je. Povedzte mi. A ja mu hovorím, že double S. On mi hovorí, what does it mean, double S? A ja mu hovorím, Slovakia, Slovínia. Začal sa rehotať Clinton. A ja mu hovorím, prečo sa smejete? A on mi hovorí, we are looking for a bigger fish. Hľadáme väčšiu rybu. A ja mu hovorím, na Balti to nemôžu byť hore? Estonsko, Litva, Lotyšsko. Viete, čo mi Clinton povedal? Toto Rusko nikdy nedovolí. Prisahám vám. Toto bol 1999 marec. No a potom
sa to všetko rozbehlo. Mal som šťastie, pred chvíľou som hovoril, že som mal šťastie na kvalitných ľudí, mnohých. No a medzi takýchto kvalitných ľudí patrila naša ambasáda v Amerike. Mal som tam vynikajúcich veľvyslancov tradične. Bútora bol jedný z nich, Martin Bútora. Tak sme to rozpeckovali. Začali sme organizovať rôzne lobistické skupiny. V Bratislave bola obrovská konferencia, kde bolo 7 krajín. Tí Slovinci, Balci a Balti, ale aj Rumúni a Bulhari. Našiel som Bigger Fishes, Rumúni, Bulhari. Bola to obrovská konferencia, dotiahli sme tam Medlinku Albrightovu a prosto bojovali sme ako levy 2 roky, kým sme v kongrese tak trošku dokopali jednu aj druhú stranu, že je tu takáto nová perspektívna configuration. No a chvála Pánu Bohu, trošku nám priali vonkajšie elementy. To treba povedať. Putin sa zbláznil až v roku 2004, Pán Boh zaplať, po oranžovej revolúcii. My sme vstupovali v marci 2004. Putin vtedy bol ešte o mnoho umiernenejší. Nechcem použiť iné slovo. Čiže využili sme neobyčajne vďačnú, priaznivú, úzkú fugu a to, že sme tých Clintonovcov a ten kongres v tom čase dokázali tak získať. No a niekedy vám aj obom napadne, že čo by bolo, keby sa to vtedy nepodarilo? Však ja som preto bola veľvyslankyňou vo Varšave. Pretože Poliaci sa pozreli po svojom, po tom, čo vytriezveli z toho úžasného pocitu, že sú v NATO, pozreli sa na mapu a videli, že vlastne Klin v strednej Európe, teda Slovensko, zostáva prázdny. A prázdny priestor nikdy nezostane v politike. A zrazu si uvedomili, že to je klin, ktorý môže všetko to, čo dosiahli, okamžite zničiť. A tak začali vlastne, veď Sejm, teda dolná komora poľského parlamentu, odhlasovali, že strategickou prioritou Poľska je Slovensko v NATO. Takže ja som tam vlastne bola, a ty mi to potvrdíš určite, ja som bola, aby som udržala tento poľský záujem o to a Poliaci tiež bojovali ako levy, aby donútili tých váhajúcich Američanov a Britov, aby dovolili otvorenie, druhé otvorenie NATO. A ja dodnes preto, a viem, čo všetko muselo byť za tým, ja to dodnes považujem za zázrak. A ľudia, ktorí si to neuvedomujú, že to je ten najdôležitejší krok, ktorý sme vtedy urobili, nemajú vôbec strategické myslenie. Ja som to nikdy nerozumela, že slovenská dedina pri poľských hraniciach tu na východe, podpora vstupu Slovenska do NATO 12%. Poľská dedina, 3 kilometre vzdialená na druhej strane, podpora vstupu Poľska do NATO 83%. Nám chýba niečo. Našim ľuďom chýba myslieť strategicky. Nie tak, ako moja stará mama bola, kedy myslela, že a my to nejako prežijeme, nech už bolo akokoľvek, len nech je pokoj. No to, čo hovorí Pellegrini. On je vlastne pre mňa moja stará mama. Tak opäť, keby som sa vrátila ešte možno k tej atmosfére, aj hovoríte, že teda tá podpora nebola všade Slovákov vstupu do NATO, tak ja veľmi rada spomínam na pesničku Elánu. Hej, hej, zlato, pôjdeme do NATO. To bola vlastne pesnička proti vstupu do NATO. Jožo Raš teda bol obdivovateľ Vladimíra Mečiara. Takže vy ste proti sebe mali Elán, hej? Keby len to. Hej, hej, no. Mali sme proti sebe síly, ktoré prosto ešte boli veľmi po tom 89. činné, živé. To bola krátka skúsenosť so slobodou. Čiže ten odpor bol pomerne silný. Nechcem vás tu zabávať perličkami, lebo po ceste sme si mnohé s pani Vašariovou vymenili. Ale keď ste sa pýtali na tú predchádzajúcu otázku, ako by to bolo dopadlo, a keď som počúval Magdu, ale som teraz premýšľal nad vašou otázkou,
tak mi naskočilo, vy iste si spomínate na Zbigniewa Bžežinského. Rada chodíte do análov, študujete internety. Nespomínate si, alebo ste nenarazili na vetu, keď Vladimír Mečiar raz vyhlásil, že po diskusii so Zbigniewom Bžežinským nemohol zaspať? Mm-mm. Veľmi vás prosím, choďte na internet. To v mojom období, v tom období Vladimíra Mečiara, to bola famózna veta. On to nikdy nevysvetlil, čo mu ten Bžežinský povedal, ale všetci sme to vedeli, insajdri. Keď sa opýtate starších novinárov, taký Leško vám to zvolia a povie. No a potom, keď som samozrejme sa zapriahol do toho voza... No počkajte, ale čo mu povedal? Idete to povedať, prepáčte, dobre. To bude pointa. Dobre, prepáčte. Dve minúty. No a potom už, keď sme začali robiť tú kampaň, že som vám hovoril, že lobistické skupiny, no tak medzi tých som sa rozhodol zapriahnuť aj Zbigniewa Bžežinského. A dokonca sme sa skamaratili tak, že ma pozval k nemu domov. Už som bol predseda vlády, niekedy 2000 to mohlo byť. Jeho žena pekne malovala, sme tam kúkali obrázky po stenách, pili sme dobré vínko a už keď som odchádzal, tak mu hovorím, pán prezident, pán profesor, čo ste tomu Mečiarovi povedali, že nemohol vtedy celú noc spať? Ja vám to teraz poviem. No. To som ešte nikde nepublikoval. Košica Čanovo mám rád, to je pošetko. Proste to vidno, keď je východňar doma. Ale mi na to Bžežinský hovorí, pozrite sa, ja som mu povedal veľmi jednoducho, že ešte jeden únos, alebo taká tá politika, akú predvádzate, a viete, ako to skončí. Od Žiliny hore Polsku, od Žiliny dolu Maďarsku, Záhorie Česko je vybavené. Toto povedal svetoznámy politológ Zbigniew Bžežinský Vladimírovi Mečiarovi. A on nevedel zaspať potom. Bodaj by mohol. Ja sa nečudujem. Čiže na tom, viete čo, na tomto plasticky môžeme si o tom myslieť, čo chceme. Ale geopolitika má svoje zákonitosti. Keby sme sa neboli spamätali v tom 98., tak som vám ponúkol alternatívu, kde sme mohli dopadnúť. Nezabudnite, že Poliaci s Maďarmi podpísali v roku 1938 tajnú zmluvu o spoločných hraniciach na vrcholke Nízkych Tatier. No, poďme aj na ďalšie otázky. A veľa tých otázok je o polarizácii. To sa asi zhodneme, že je problém aj dnešnej doby, nielen toho mečiarizmu. A teda niekto sa tu, počkajte, pýta, len to hľadám, kde to presne bolo. Bolo to so starými rodičmi, počkajte. Že ako komunikovať, pretože spoločnosť je nesmierne polarizovaná. Ešte to stále hľadám, prepáčte. Áno. Že či môže za polarizáciu, opäť Katarína inak sa pýta, môže za polarizáciu aj taká priepasť medzi generáciami, podmienky, v ktorých vyrastali naši rodičia, sú úplne iné než tie, čo sme mali my. A že či teda zanedbávame dialog a ďalšia podotázka od niekoho iného, že ako teda nadviazať dialog medzi tými polarizovanými skupinami, lebo javí sa, že je to také ako nepreniknutelné. Ja si myslím, že jedna z tých príčin, prečo k tejto polarizácii má svoj pôvod aj v internete. Vytvárajú sa bubliny. My nechceme vzájomne si vymieňať argumenty. Nechceme vzájomne súperiť v otvorených diskusiách. My sme sa uzavreli do bublín a teraz je hejt na hejt. No takto vnímam túto modernú dobu. Dokonca sa domnievam, že aj vtedy, keď som chodil do televízii superiť s Mečiarom, a teda som chodil temer každý týždeň, a tie sme si nekurizovali, pravdu povediac. Ale najhoršie, čo som mu povedal, je, že má špinavé alebo krvavé paprče. Niečo také som mu povedal. To bolo po vražde Remiáša. Ale viete, keď pozerám dnes, čo sa odohráva v Národnej rade, to sa nedá pozerať. A nechcem byť príliš taký... Moralista, hej, ale zoberie si elegantná dáma lodičky do ruky a behá tam po parlamente, ako keby sa nechú... A to som vybral ten najnežnejší príklad. O tom, čo hovorí Matovič do mikrofónu, iným to hovoriť nebude. Čiže takto to zhrublo a tá nenávisť má také nadrozmerné rozmery, že prosto potom nás trápia otázky tohoto typu. Myslím si, že z tých bublín nevyhnutne musíme výjsť von. Ja ako človek, ktorý miluje slobodu nadovšetko, dospievam k záveru, že aj so slobodou diskusie alebo prejavu na tých sociálnych sieťach bude treba niečo začať robiť. To nejde, lebo sa pozabíjame.
nebudeme si vážiť jeden druhého, alebo načúvať jeden druhému. Diskusia, dialog, na čo je parlament, keď tam sa nediskutuje, ale sa už len uráža. Čiže tam niekde treba hľadať príčiny, nechceme čítať, nechceme premýšľať, nechceme diskutovať, chceme sa len nenávidieť. Nejaké divné to je celé. Čiže z tých ulic prosto nevyhnutne musíme ísť von. Takéto diskusie smečko organizujte každý deň po Slovensku. Každý deň asi nevyjde, ale skúsime. Môžem k tomu niečo? Ja som pôvodom sociologička. Ak mňa niečo zaráža, je, že zmizla medzigeneračná solidarita. A to je niečo, čo je možno ešte nebezpečnejšie ako to, že niektorí ľudia, starší ľudia, sú nakazení. Nakazení sú, pretože tá kampaň, ktorá ide, tá propagandistická kampaň, ktorá ide z toho Petersburgu, hej, a teraz už je šírená len tými proste počítačmi a tam je, to už tam už nepracujú ľudia, to už sú všetko umelá inteligencia. Tak to je jedna vec. Ale druhá vec je, že ja rozprávam s tetou na dedine, tuto niekde, alebo na strednom Slovensku, a hovorím jej, teta, ale nemôžete takto voliť, lebo to je proti záujmom vašich vnúkov. A ona mi povie, a čo? Ja som mala ťažký život a nech majú aj oni. A toto mňa... že zmizla tá medzigeneračná solidarita, to je niečo, čo je podľa mňa veľmi, veľmi nebezpečné. Hovorila som s mnohými psychiatrami a psychologami, ľudia, ktorí prekročia určitú hladinu v nakazenia proste tými všetkými klamstvami a sprostosťami, sa už nikdy nebudú môcť vrátiť späť. Oni na to používajú jednu metaforu, že tí ľudia nastúpili do rýchlika a ten rýchlik sa už nikde nezastaví. A preto by som vás chcela poprosiť, hlavne vás, čo tu sedíte, prestaňte to čítať. Pretože to je robené najväčšími odborníkmi, akým spôsobom vám vložiť do mozgu veci, ktoré vám rozložia celú osobnosť. A to je to nebezpečie. Takže môžeme hovoriť o polarizácii. Polarizácia vždy bola, je a bude. Ale ak si myslíte, že môžete beztrestne čítať tie sprostosti a že vy sa tomu ubránite, neubránite. No a prestaňte to, prosím vás, čítať. Lebo to je pripravené na to, aby vám zobrali vašu osobnosť. Prosím vás. To ste pekne povedali. No a keď bola tá otázka akože o nejakých medzigeneračných bariérach, tak vy máte teda obidva deti, aj vnúčence. Tak cítite vy nejaký medzigeneračný rozpor medzi vašimi deťmi a vnúčatami, že si hovoríte, že už si som už starý? No skúsili by mi to povedať. Ale či vy sami si nie, to nehovoríte? Nie. Tak je to zrejme vysoko individuálne, ale... Ani neviem, čo by som vám k tomu povedal. Len to, že sa nesmierne teším, že mám teda dve normálne zdravé céry a obidve sa majú k životu. Mám troch vnukov, ten druhý bude mať 5 rokov. No tak zažívam obdobie, ktoré si u mojich detí nepamätám, lebo som žil divokým spôsobom. Tma, nič si nepamätám. Tak teraz to doháňam a je to niečo neuveriteľne krásne. Je mi ľúto, že sú také príbehy, o ktorých hovorila pani Vašáriová, nepochybne ten medzigeneračný problém tu je, no ale ja, chvala Pánu Bohu, ho v mojej rodine nepociťujem, naopak. Naopak, myslím si, že tá rodina ako základ spoločenskej štruktúry je famózna vec a môže mať kadejaké podoby rôzne, lebo však ten svet sa mení a vyvíja. Ale to, že je tam tá súdržnosť, že sa tí ľudia majú radi,
že zdieľajú aj smútok, aj radosť, že si pomáhajú, to je niečo famózne. Keď to bude fungovať v rodinách, už takých alebo onakých, viac úplných, menej úplných, ale v rodinách, tak si myslím, že to potom pôjde fajn. Ja mám ešte jeden problém, o ktorom keď takto hovoríme, asi nie je to. Moje deti študovali vonku, obidve céry, ale vrátili sa domov. A moje vnúčatá budú Slovenky a Slováci. Ja chápem, že tie staré panie, ktoré na mňa útočia, ich deti sú niekde vo svete. Určite nie sú v Rusku. Sú v Británii, v Nemecku, v Amerike, kdekade. Ale ich deti už nikdy nebudú Slováci. Naozaj uvažujete, že chcete odísť a prestať byť Slovákmi? A kým budete? Kozmopolitmi? Pretože tie spoločnosti v prvej, druhej generácii vás nepríjmu. Takže nehovorme len o tom, že aký sme hrdí, že sme Slováci, ale buďme nimi. A nezlaknime sa prvého problému, pre ktorý sa dostaneme a ktorý je podľa mňa riešiteľný. Pretože je podľa mňa veľmi krátkodobý. Mám pre vás dve posledné otázky. Oblúkom sa vrátim opäť k tým prezidentským voľbám, ktoré nás teda o zhruba 5 týždňov čakajú. Pán Zurida, vás sa spýtam otázku, že čo by ste vlastne poradili, už teraz je jedno, kto tie voľby vyhrá, ako sa vlastne nezblázniť. A teraz myslím nezblázniť nie akože objevom práce a workoholizmom, ale regulárne zblázniť, myslím teraz slovo. Lebo zaznelo tu dnes večer viacero mien, kde by sme vlastne asi mohli povedať, že ten príbeh je taký, že niektorí zostali opojení mocou. Vy ste teda boli dvojnásobný premiér, však mohli by sme debatovať o tom, že aký ste ku koncu mali vzťah s novinármi, nemali, to už nechajme bokom, ale asi môžeme povedať, že úplne ste sa nezbláznili, hej, že je to v pohode. Tak to mi nekurizoval ešte nikto. Tak ako sa neopojiť mocou v napríklad aj tak vysokej funkcii, ako je najvyšší ústavný činiteľ, prezident Slovenskej republiky? Čo má ten človek robiť, ktorý tam dorazí, aby mu z toho nešiblo? Dve veci, budem veľmi stručný. Každý deň 10 kilometrov v lese a trikrát do týždňa do potravín si sám nakúpiť bez ochranky. Jednoduché. Medzi ľudí. Vy ste začínali tú našu diskusiu tým, že ako tie babky na mňa útočili, ale viete, či ja na to vôbec nemám zlé zážitky. Ja som tiež ako nie celkom z cukru. Ja tiež som im nekurizoval stále jemnými rečičkami, tak sme si takto vymenili komplimenty. Ukludnili sme sa, išli sme domov. No, čiže to je jednoduchý recept, ale ešte keď sa chýlime ku koncu, tak myslím si, že sa poberieme dobrou cestou, keď volič bude žiadať od politika riešenia jeho každodenných problémov. Nezbláznime sa vtedy, keď to nebude od rána do večera o trestnom zákone, o sadzbách trestných, ale keď budeme sa pýtať, či je normálne, že v okrese Brezno je jediná lekárka ORL na 60 tisíc ľudí. A keď budeme žiadať od politiky, ale nie len od aktuálneho ministra zdravotníctva, ale aj od opozičných strán, odpoveď na otázku, čo s tým chcete urobiť. Pretože naozaj nie je východisko utekať. Prečo by sme utekali do zahraničia, keď tu nemáme doktorov? Keď tu nemá kto robiť? Treba povzbudiť mladých ľudí, aby sa takto postavili k politike. Aby nenechali sa nachytať na hlúposti, ktoré tu Fico chrlí každý deň a my ich konzumujeme. A skačeme na tieto slaninky a do týchto pascí. Čiže podľa môjho názoru treba vrátiť politike jej pravý obsah. Ja viem, že dnes je dôležité, či sa udrží špeciálny súd a prokuratúra alebo nie. Ale myslím si, že v konečnom dôsledku
je treba sa vrátiť k normálnym štandardným pravidlám, aby sme nechali políciu robiť to, čo je polícii, aby sa politici neposielali do väzenia, lebo tam posielajú iné orgány, a aby sa politici vrátili k tomu, z čoho ja mám depku, pani redaktorka. Ja mám depku z toho, že od volieb som nepočul jedinú ucelenú vetu, čo chceme urobiť so zdravotníctvom. Pri tom voľbách sme všetci kotkodákali, aké to je zlé a neriešiteľné. Nepočul som jedinú vetu, čo ideme urobiť so školstvom. Akurát som počul pár blbých viec tej oblasti, o ktorej si hovorila, kultúry. Toto prosto nemôže takto ďalej pokračovať. Pani Magda, pre vás mám záverečnú otázku. Čo by ste poradili tomu prezidentovi? Aký by mal byť pre Slovensko prezident 2024? Normálny. V prvom rade úplne normálny. Normálny človek, ktorý proste sa dostane na túto funkciu, musí si byť vedomý, že je veľmi hore. No tak predsa každý, kto vyjde na Lomnický štít, vie, že tam fúka. No tak fúka tam. No. Čiže musí byť pripravený na to, že musí vydržať, že tam fúka. A nemôže si sťažovať, že tam fúka. Jednoducho tam fúka. To je jedna vec. Asi aj bude. A bude, samozrejme, to je jasné. Druhá vec, ako som už povedala, že som hovorila s mojim bývalým, vlastne, dá sa povedať, študentom, pánom Korčokom, že jednoducho musí prijať ten fakt, že je najosamelejším zodpovedným človekom v celej Slovenskej republike. Lebo tam mu nepomôže rodina v tom výkone. Je tam jednoducho sám. A nesie tú zodpovednosť úplne sám. Takže je to veľmi obťažné a ja sa nečudujem, že pani prezidentka Čaputová dáva prednosť svojim dcéram pred touto funkciou. A my jej musíme poďakovať, že to proste 5 rokov a ešte teda jej zostáva pár mesiacov veľmi ťažkých, že to potiahla. Ja som jej veľmi vďačná. A tretia veta, nezblázniť sa z toho. Jednoducho, ako povedal aj Mikuláš, no tak ja nemôžem behať. No, tak prepáč, Mikuláš, ale s mojimi prsiami neubehnem. No ale hrávaš golf. No hrám golf, hej, hej. Čiže nájsť si vždy, ako to hovoril Ike, to znamená Eisenhower, hej, americký prezident. Jednoducho povedal, viete čo, chlapci, urobili sme, čo sme mohli a teraz si oddychneme. Lebo nemôžete sa do toho ponoriť. Ja som bola teraz v Lučenci na diskusii a jedna pani až takým roztraseným hlasom sa ma pýtala, ale mňa to všetko tak strašne rozčuluje. A ja som jej povedala, ale to nemôžete. To je len politika. A to je len jedna časť nášho života. Nesmiete dovoliť, aby vás to ovplyvňovalo od rána do rána. To nie je možné. Aj vy. Aj vy si to zoberte k srdcu. Že jednoducho musíte vedieť vypnúť. Ja keď som bola veľvyslankyňou vo Viedni, čo boli veľmi ťažké časy, ja som končila úplne hotová. Vy ste videli moju fotografiu, ako som vyzerala, no tak asi tak, ako teraz po 30 rokoch. Ale ja som si prišla do Poľska a povedala som si nie. Jeden deň v týždni budem mať voľno. A to musíte dodržiať. To je hygiena. To nie je možné. Pamätám sa, že Mečiar hovoril, že on spí len 2-3 hodiny. Tak on šeličo hovoril. A na to hovoril, som ja povedala. Nie, ja som mu povedala. Hovorím, tak keby ste boli vodič autobusu, tak nikdy do toho autobusu nesadnem. Potom to už prestal hovoriť.
Takže zachovajte si radosť zo života. Radosť zo zamilovania. Tak pokiaľ už máte niekoho, tak nenahováram vám, aby ste mali ešte niekoľkých ďalších, hej. To len pán Boris Kollár môže. Ale prosím vás, to neviem, nezabudnite. To neviem, či je zamilovanie, pani Magda, toto. No veď ešte okrem toho. Ale nenechajte si zobrať radosť zo života. Žijeme v krásnej krajine. Už máme čisté rieky, môžete ísť kam chcete, máte už peniaze, však Pane Bože, ľudia z dediniek chodia na Maledivy. Kedy to bolo na Slovensku? Však neboli nikdy ani v Bratislave. Ty si už bola? Ja na Maledivách, ja tam nepotrebujem ísť. Nie, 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 ja budem sedieť v Šťavnici. Ja už nemusím toľko cestovať, však dnes ste ma doviezli sem. Ďakujem. Ale nenechajte si zobrať, a to budem radiť aj prezidentovi, nenechajte si zobrať radosť z normálneho života. To vám všetkým, aj tomu pánovi prezidentovi, prajem. Magda Vášariová a Mikuláš Dzurinda. Ďakujem.